ľudia, moje meno je Erik a dneska vás vítam u ďalšieho videa s Kingom. Takže tentokrát to budú reakcie na Alex Medzera Ino. Je to youtuber, je to najhorší youtuber, ktorého ja poznám. Takže tu máte vyjadrené od samého Kinga, ktoré ma dáva do videu. Takže počúvaj, Alexino, toto je odkaz pre teba a keď si sa vyjadroval proste do videa, že ma zbiješ a že ma dokopeš, tak prosím mi to nepovedal teda takto z očí v oči a takto si sa mi vyhrožoval a ani si ma dokonca nedokopal, takže nevyhrážaj sa takto vo videách a keby niečo, proste máš úplne zlé videa a není na to, že proste mám svoje vyjadrenie na videá a proste za toto si proste odber nezaslúžiš. Musíš mať lepšie videá, musíš mať lepšiu kvalitu a ne takéto debiliny, že nevieš čo natáčať. To je od mojej strany všetko. Takže povedal by som aj ja niečo Alexinovi. Alex, robíš zlé videá, naozaj zlé videá. Moja reč? No, Kingová reč. Ale chcel by som ti ešte niečo povedať. Nevieš sa správať vo videách, nevieš sa tam rozprávať nič, iné iba. Ja Nechcem ťa uraziť, ale iba si tam podychuješ a tie videá ťa iba nebavia a potom neviem čo tam robíš, iba tam sedíš a smeješ sa alebo iba vzdycháš. A keby niečo, proste nemôžeš ukazovať značky na YouTube, lebo by ti za to YouTube strike. A proste, neviem za čo, teba tie videá proste nebavia. Ty to robíš len preto, aby si mal proste odbery a také debiliny, chápeš? A keby niečo, chcel by som ti ešte niečo povedať, Alexino, že prečo máš si decko, no a ja som decko, aj King je decko, ale prečo máš takú vulgárny pozdrav, čus kundus, moje meno je Alexino. Prepáčte, že nadávam do videa, ale toto, kto decko, aby nadávalo do videa, toto my ani v reále proste nenadávame, lebo... No, dá sa niekedy povedať, že nadávame tiež, ale... Takéto proste na YouTube, vulgarizmy nedávame na YouTube. Zapamätajte si. Raz som povedal nadávku na YouTube a to what the fuck, lebo skoro som zjedol škaropinu z vajíčka na vajcový challenge. Takže za to sa ospravedlňujem. Ešte som vám písal do popisku videa, že sa ospravedlňujem, že som nadával. A proste, Alex, prestaň natáčať videá. Proste to je jedna vec. Prestaň. Lebo robíš ich trápne tie videá, nevieš tam nič rozprávať, robíš tam samé debility a robíš ešte videá so zlým playboyom. So zlým playboyom nič nemám. Je dobrý youtuber, všetko vie dobre robiť, len ty mu dokazuješ videá, že si debil. Nechcem ťa urázať, Alexino, ale robíš debilité videá s playboyom, zlým playboyom, lebo ty tam hoci jaké prosté nadávky rozprávaš. No. A za to mu dával dislajky, ale keď natáčal survival hru, neviem to povedať teraz, a povedal, normálne mal video a mal na tom 5 lajkov a 1 dislike. A keď s tebou natáčal, mal 4 lajky a 4 dislajky. A na jednom videu mal 1 like odo mňa a 5 dislajkov. Vieš čo to je? Tak ja keby som toto mal, tak už končím. Ale Sebo, on sa volá Sebo, no, zlý playboy. Zlý playboy sa nezdáva, je dobrý a ty mu to nekaz. A prosím, nerozprávaj po záhoracky, je to proste... musíš mať nejaké aj intro, a ne takéto intro. Proste nechcem to povedať. Vulgárne intro, poprvé. No a proste... Fakt, prestaň. Ničíš playboyovi, proste sledovanosť a kariéru. A odbery. A proste Battle Flip Challenge. Nejak ste to skopírovali, alebo čo? No Sebo, zlý playboy vlastne. Nechcem ťa uraziť, robíš dobré videá. Aj ten Battle Flip Challenge bol dobrý. Len Alex sa tam robil cez celý YouTube, že vie robiť najlepšie Battle Flip Challenge a tak. A že zabijeme vás a proste...
Napísal som mu jeden zlý komentár a, došiel som k nemu do školy a povedal som mu, no čo, nejdeš? No čo? Napísal som ti komentár, že robíš najhoršie videá na svete. A povedal som to do očí a nič mi nespravil. Takže sa nebojte, zlý Playboy, on ťa zneužíva iba za YouTube a za kariéru a za odbery. On to robí len pre odbery a aby mal slávu. A prosím vás, dajte mu proste dislike, nejak ho zhejtujte, ale nie zlého Playboya. Proste ho zhejtujte, ak ho dáte dislike, proste nedávajte mu odber, aby proste nejak prestal, lebo kazí celý YouTube. Kazí celý YouTube. Nechcem ťa uraziť týmto Alexino, ale robíš prosté videá. Takže toto k videu by bolo na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte like, odber a koment. Uvidíme sa na budúce. Čaute. Lúči sa s vami Ericman TV a King! takže čaute ľudia. Look my juice. Choose my juice.